celý takýto úvod, ale si myslím, že boli oni zaskočení, preto sme otvorili obranu trošku a sa im, myslím, že jedna jedného sa tam presadzovali, takže aj tam vznikol ten golový rozdiel, ale tak neskôr sme sa už zohrali a si myslím, že to dotiahli, otočili tento zápas už v prvom počase, hoci sa to neskôr tak vyvíjalo, ako sa to vyvíjalo. Mm-hmm. No, vyvíjalo sa to asi tak, že po 8 minútach druhého polčasu super vyrovnal, čo sa s nami dialo? Tak asi opäť nastal ten náš útom, ktorý už sa párkrát zopakoval. Ale opäť sme stali a sa nám to podarilo. No a sme to dotiahli do víťazného konca.